Takže zdravím všetkých sledovateľov stránky Poltársko na historických fotografiách. Dnes som opäť navštívil Mareka Mužíka, miestneho zberateľa historickej keramiky z Maštínca, ktorý nám dnes niečo porozpráva o našom nedávnom náleze. Jedná sa o zaujímavý strešný válovec, no a takže Marek, porozprávaj nám niečo. Takže zdravím vás a ja, sledovateľov stránky. Minul som rád, že si mi to doniesol ukázať a si mi takto oboznámil o tom. No môžem povedať, je to výrobok tehliarsky, alebo dá sa povedať, že hrnčiarsky. Ty si spomínal, že to bol nejaký kachliar, ten čo... Áno, no, konkrétne tento válovec vyrobil hrnčiar a kachliar, ktorý sa učil v Rimavskej Sobote, kachliarstvu. Bol významný, dokonca bol dvorným kachliarom aj čo sa týka komínov v Ožianskom kaštieli, takže o to sa staral. A toto jeho výrobok, je to strešný válovec na uchytenie strešných ozdôb, takzvaných nástrešníkov. No ako som spomínal, bol to majster kachliar a hrnčiar. On pochádzal zo Ždian, alebo Nie, on bol zo Sušiana. Zo Sušiana. Je to ináč zaujímavé. A ten výčnelok, ktorý tam vidíme, to slúžilo vlastne na čo? Tak ten výčnelok slúžil na osadenie toho nástrešníka. Pripevňovalo sa to nejakým kováčom kovaným železným trňom. A slúžilo to na takú ozdobu, alebo väčšinou boli aj také ornamenty, že nejakou náboženskou tematikou, že buď krížiky, alebo niečo také. A vedel by si aj našim sledovateľom povedať, že zhruba z akého obdobia pochádza tento válovec? Ako mám vedomosti, tak tento dejak som pôsobil v tých 20 rokoch. 1920, ako myslíš. 20. storočia. V Sušanoch. Hej. A už vtedy bolo akože pokročilom veku, takže ja si myslím, že tento výrobok bude z toho obdobia 1910 až 1920-30 maximálne. No, ja si myslím, že sa jedná o dosť taký unikátny výrobok, lebo týchto je... No je to unikátne, lebo to si robili to väčšinou na objednávku. Keď si napríklad robili alebo postavili dom, nejaký nový, tak si toto zhotovili na ten dom buď nejakú ozdobu alebo nejaký symbol. Takže túto nástrešnú ozdobu, nazývaný nástrešník, sa mi podarilo objaviť v obci Ožďany. Je to taký unikátny nález, lebo toto už sa ani nevidí. Je z toho málo. Akože je to iba torzo. Takže taká ukážka, že takto sa to osádzalo. To bolo tým, ako si spomínal, tým trňom prebité a zo spodu uchytené aj na vrchu nejakým trňom spôsobom. sa prebilo a takto slúžilo na takú ozdobu rodinného domu. Väčšinou novostavby. To vyzerá, že je to aj glazúrované. Je to glazúra, zelená glazúra, taká typická pre túto oblasť Suchánska. Vyrobené, vyzerá to na klasickú túto našu poltársku bielu hlinu. Áno, je to zelenou glazúrou. Je to hlina stadiaľ, je to vyrobené buď Pondelok, Sušany alebo hrnčiarske zaúranie. Toto sa asi pravdepodobne používalo na tých predných častiach domu. Áno, to väčšinou ako na prednom štíte, tak od cesty, od ulice, tak na ozdobu. No toto je akože jeden z typov, bývali aj obrovské, aj meter, už som videl aj také, že mali výšku na meter, ale také sa používali väčšinou na nejakých mestských domoch, takých šľachtických alebo niečo také, tiež na objednávku to robili. Tento, čo držíš v ruke, sa dá predpokladať, že tiež si to dal vyrobiť nejaký majetnejší človek, že to bežní ľudia nepoužívali. Áno, toto tiež bolo vyrobené na objednávku nejakým majetnejším človekom, nejakým zemepánom. Nejaký gazda, alebo nejakí takí bohatší ľudia. Áno. Tie ozdoby, nástrešníky, takých chudobnejší ľudí bývali také strohé. Nebývali glazurované, boli čiste iba hlinené a také menšieho zrastu, alebo také. Tak asi toľko.